Mazurky a dneska tu máme pokračovanie fotbalového simulátoru, takže poďme na to. OK. Dajte tu aspoň nejakých 13 odberateľov a 200 lajkov a to je všetko. No, takže kopeme. No, to bola slabá Číno. Tak. Je tam. Dneska nám zase do druhej, to znamená 40 000. A ja teraz mám strašne málo. A musím potom kopnúť, to je 40 000. Takže, poďme na to. Máme 40 000, takže ideme si to odomknúť. Dobre. A musím to od salto dať. A že čo to dám? Tak to sa asi ťažko dá. Ľudia, môžem sa lúčiť videa, ale nie, neideme sa lúčiť. Ideme to dávať ďalej, pretože to sa odrážalo, to nebolo moc férové. To som vám vyšlo na jeden krát, takže ideme tu zase, tak, to a tak, aby sa to odrážalo. Máme 7 000, to znamená. Dobre. Hotovo. A ideme to kopnúť, hej? Tu dozadu, rýchlo! Aj rýchlo! Dobre. Dobre, ide tam. Máme tak, a teraz by som to mohol mať aj bez vylepšenia. Lebo odtiaľ to ľudia akože to je dosť veľa, hej. Chce odtiaľ to kopnúť. Ale je to v hre, takže by to malo ísť. OK, tak ideme odtiaľ to. A odtiaľ to už pôjde. Odtiaľ to by to už išlo. Tak odtiaľ to. A odtiaľ to už pôjde na stôl. Na stôl. Tak dáme to aspoň, aby som to dal proste tejto destinácie, ale nemôžem to dať úplne od kraja. OK? Ešte som to není vylepšené. Potrebujeme presne toto. Lepšiu loptu. Yes! Toto je dobrá. A teraz sa teleportujeme. Tak ideme ďalej. Odtiaľ to už by som to mal dať. Hej, vlastne. Odtiaľ to a kopnúť to. A už by to išlo, lebo on a teraz netočí tak, ale no hej, toto už pôjde. Ale musím trochu ísť tunak a takto. Aby to bolo trochu viac, no hej, teraz to je také vyrovnané. Musím to iba z tej studne dáme, hej? Tak, to čo som spravil? Tak to pôjde iba odtiaľ. Asi jedne. A poď! Takže ide to asi iba odtiaľ. Je to vyriešené, ide to proste iba odtiaľ. Tak, a teraz ideme teleport. A teraz ideme zase teleporty. Tak a sme tu na. No a ideme to vyskúšať. Verme si a ideme na to. Takže to už je na väčšiu strelu. Vidno to, že to už je na väčšiu strelu.
nevadí, hej, moc ako, že to nedávam, ale... Chcel by som to dať v tomto videu, takže... Úplná pohoda. Ja mám čas, hej. Takže ja si to, mne sa to dá... Aha, už som pochopil. My to musíme dať takto nejak, hej. Takto. Aby to išlo. Vidíš teraz to, aha. 80 tak. Ale 81 je najlepšie. Keď som ti povedal. No zase som to kopol, neviem kde. Do Indie zase. No! Sim. 91, to je tiež moc. Takto, no! Toto, mne sa zdá, že toto je finále. Nezdám. Takže pre toto video už máme starter, zatiaľ všetko, tak zatiaľ. Čau.